Tí, ktorí vlastnia tie byty a prenajímajú ich, musia zvýšiť nájom. Hej, zasa o 100-200 eur. Čiže respektíve o to, čo im zvýši. Teraz, ak si povedal, že automaticky musia zvýšiť nájom, no nemusíš zvýšiť nájom. Ako keď to prenajímaš niekomu. Ale chceš. Ale zase tam určuje trh. Áno. Vieš, predávať budú tí, ktorí zobrali investičný byt na hypotéku. Keď im to nebude vychádzať, príklad, hej, platí 300 eur na hypotéku, 150 inkaso, 450 a z nájmu dostane 500, to znamená, že bolo tam 50 rozdiel a zrazu mu zvýšia o ďalších 50 alebo o 100, to znamená, že už je v mínuse a nemôže zvýšiť nájom, lebo konkurencia je taká na trhu, že proste mu to nepustí. Áno. Tak tí to budú predávať. Neviem, aké boli ceny pred 3 rokmi, zarobili. To presne máme klientov, ktorí povedia, ja pod cenu nepredám. A spýtam sa, kedy si kúpil ten byt? Tak pred 5 rokmi, však s tým 100% zarobené máš a on pod cenu nepredá, vieš. Dobre, ako náhle si kúpil byt 6-7 rokov dozadu, tak už teraz stále si v 100% v zisku.